Kým všetky členské krajiny Európskej únie majú rovnaký názor na zvyšovanie bezpečnosti Európy, naďalej medzi nami pretrvávajú rozdielne postoje, pokiaľ ide o podporu Ukrajiny vo vojne s Ruskom. Súčasná slovenská vláda od svojho vzniku dôsledne odmieta poskytovať Ukrajine bezplatnú vojenskú pomoc. Rovnako odmietame finančne kryť výdavky Ukrajiny na vojenské operácie. Pri prijímaní záverov o Ukrajine na úrovni Európskej rady vždy dôsledne trváme na tom, aby obsahovali ustanovenie, ktoré každému členskému štátu garantuje slobodu rozhodovania pri poskytovaní vojenskej pomoci Ukrajine. Takéto ustanovenie je v dnešných dokumentoch prijatých na zasadnutí Európskej rady. Aj preto platí, že v Únii sú krajiny, ktoré Ukrajine poskytujú masívnu bezplatnú vojenskú pomoc a krajiny ako Slovensko, ktoré poskytovanie vojenských darov Ukrajine odmieta. Vytrvalou prácou našich diplomatov v štádiu príprav dokumentov na dnešný summit Európskej rady sa nám však podaril ďalší dôležitý krok garantujúci Slovensku, že v zahraničnej politike sa môžeme správať suverénne aj v najcitlivejších otázkach. Väčšina členských krajín Európskej únie dnes súhlasila s návrhom tzv. Ministerky zahraničných vecí Európskej únie Kaji Kallasovej, aby sa členské štáty Európskej únie zo svojich národných rozpočtov v čo najkratšom čase poskladali na finančnú pomoc Ukrajine vo výške 20 až 40 miliárd eur, ktoré sa majú použiť najmä na nákup delostreleckej techniky, munície či rakiet. Trvali sme na tom, že účasť na takejto zbierke musí byť dobrovoľná, inak by sme ju vetovali, pretože Slovensko nemôže nikto prinútiť, aby zo svojho rozpočtu na úkor iných domácich priorít vynaložilo 250 miliónov eur na nákup zbraní pre Ukrajinu. Samozrejme, že dobrovoľnosť iniciatívy využijeme a Ukrajine nepošleme ani cent z nášho rozpočtu na ich zbrane. My však nevieme zabrániť iným členským krajinám Európskej únie, aby Ukrajine takto na bilaterálnej a dobrovoľnej báze pomohli. Nech je náš dnešný postup na zasadnutí Európskej rady ďalším dôkazom, že suverénna, mierová slovenská zahraničná politika orientovaná na všetky 4 svetové strany sa dá robiť. Len treba chcieť a pracovať. Ešte raz pekný večer z Bruselu.